Prvým nástrojom pri kreslení čiar je jednoduchá čiara. Vytvoríme ju dvomi kliknutiami. Prvé kliknutie je začiatok čiary, druhé je koniec čiary. Pri kreslení uzavretých objektov je však tento nástroj nevyhovujúci, preto použijeme priebežnú čiaru, kedy pri každom ďalšom kliknutí čiara pokračuje. Ďalším nástrojom je štvoruholník. Vytvoríme ho dvomi kliknutiami v jeho protiľahlých rohoch. Ďalej je to mnohovoľník. V tabuľke, ktorá sa nám otvorí, definujeme počet uhlov. Mnohovoľník je definovaný stredovým bodom a vrcholovým.